Keď sa povie leto, hneď si predstavím nejakú vodu, 40-ky na teplomery, langoš, nejaký drinčík, no a aj prenosný reproduktor. Za posledné roky sa kráľom prenosných reproduktorov stalo JBL-ko. Ale čo keď vám poviem, že má novú konkurenciu? No a čo keď vám poviem, že tá konkurencia sa dá kúpiť v Lidli? Predstavujem vám Silvercrest Rhythm Blast. Značku, ktorú sme už spoznali, keď sme vám predstavili herné príslušenstvo z Lidlu. Link máte dole v popise, ale teda toto je reproduktor, ktorý dokáže fungovať aj ako powerbanka a preto sme zvolili JBL Charge 5, ktoré má v podstate veľmi podobné parametre, lenže cenovka vážený, s týmto reproduktorom ušetríte 110 €. Čo teda rozhodne nie je málo, ale teda najprv sa poďme pozrieť na to, že ako vyzerajú jednotlivé balenia a začneme s prémiovým JBL-kom. Musím povedať, že tá krabica sama o sebe je dosť ťažká, až by som povedal, že ťažšia ako je ten Silvercrest, ale to je spôsobené aj tým, že tu máme teda oveľa hodnotnejší kartón a pozrite sa na to efektné otváranie. Hneď tuto hore máme teda Charge 5, tuto budú pravdepodobne nabíjacie káble a dokumenty, takže tu máme nejaké návody, to samozrejme nepotrebujeme a vzadu máme jeden nabíjací kábel, je to USB-Ačko na USB-Cčko. Ako už býva dobrým zvykom, nemáme k tomu žiadny powerbrick, takže toto je všetko. No a poďme teraz na tú hlavnú hviezdu, dámy a páni, JBL Charge 5. Kvalitatívne, ako už tradične, proste pôsobí hodnotne, odolne. Máme tu vlastne IP67, takže zvládne nejaké to obliatie, ale to si vyskúšame neskôr. Čo sa týka vyhotovenia, tak vlastne hore máme hardwareové tlačidlá na ovládanie hlasitosti, zapínanie, pripájanie a taktiež si ho môžete prepojiť aj s inými JBL Charge 5 a tým pádom si vytvoriť taký stereo zvuk, ale máme tu iba jeden. Dole máte takúto gumennú podložku, vďaka ktorej bude stať. Čo vám možno trošku mrzí, tak v rámci tej odolnosti, tak vlastne ten nabíjací port na USB-C nie je zakrytý, čiže sa tam vie dostať prach a možno to časom bude robiť nejaké problémy, ale vlastne toto USB-Ačko, z ktorého môžete potom nabíjať vaše telefóny, tak to je už zakryté, ale nechápem, prečo nezakryli oba tie porty. OK, takže toľko JBL-ko, poďme na Silvercrest. Už nám tu prifičal Rhythm Blast a teda od prvého pozretia a dotyku musím povedať, že tu je cítiť ten cenový rozdiel, pretože toto balenie je proste obyčajný kartón a nepôsobí až tak hodnotne. Tiež to balenie samotného reproduktoru, akože je tam cenový rozdiel, hej? Keď bude hrať dobre, tak toto je úplne jedno. Ale máme tu rovno dve takéto krabičky, ale sú dosť úzke, takže predpokladám, že naďalej powerbrick nedostaneme. Pozrime sa, čo je v tejto. Ty kokso, toto normálne nejaký celý les musel skončiť kvôli tomuto návodu. OK, takže ak potrebujete mať 60 jazykov pomaly, tak v týchto dokumentoch. Je tu ešte aj káblik. Nie, ten bude v tomto druhom. Lenže ten je z nejakého dôvodu prázdny. Už sa zrejme s týmto niekto hral toto v kancelárii. Nie, dúfam, počas dodania, takže ten káblik tu niekde máme, ale teda poďme sa pozrieť na samotný Rhythm Blast. Dúfam, že tu teraz dáme nejakého toho Pokémona. Who's that Pokémon? Máme tu opäť takúto podložku, že táto je vyhotovená z plastu, má iba tento gumový spodok. Je to také masívnejšie. Celkovo ten reproduktor je o dosť ťažší, čo som si pozeral nejaké parametre, tak tuto sme na hodnote 1,4 kg. Pri JBL-ku je to nejakých 900 gramov, takže o pol kila viacej tu máme. A je to cítiť, je to fakt akože taká dosť masívna gula. Trošku to pôsobí ako diplom, ktorý dostanete na vysokej škole. Ale teda, zhora sú výrazné veľké tlačidlá, tieto ikonky, až by som sa bál, že či sa náhodou neodlúpnú časom, ale teda zatiaľ držia. Opäť si ho viete za pomoci funkcie Party Play prepojiť s ostatnými zariadeniami, ktoré podporujú tento režim. Nemusí to byť čisto iba Silvercrest, ale aj ostatné reproduktory alebo mobilné aplikácie a smartfóny. Čo sa mi veľmi páči, tak ako som spomínal pri JBL-ku, že tam nebol zakrytý ten nabíjací port, tak tu ich máme pod takouto plastovou prepážkou a teda máme tu dokonca aj 3,5 mm jack, čiže keď budete chcieť tento reproduktor napojiť k nejakej staršej telke alebo autu,
tak vlastne viete vďaka tomuto a potom tu máme USB-C a USB-Ačko, takže taká klasika. Možno keď už je to aj powerbank, tak tam mohli byť dve USB-C alebo dve USB-Ačka, nech sa vie viacero kamarátov naraz nabíjať, ale teda akože to spracovanie, tie materiály pôsobia menej hodnotne, nemáme tu toľko tej gumy, ani to nemá taký výrazný dizajn, ale v podstate ako taký jednoduchý reproduktor to zatiaľ vyzerá celkom dobre a vlastne tuto máte ešte takýto LED pásik, kde vám vlastne indikuje, že či ste napojení alebo že aký je stav baterky. Máme ich už vedľa seba a vidíte ten rozmer, že vlastne to JBL-ko je také užšie, menšie, za to Silvercrest je teda poriadny macek. Ale poďme si teraz urobiť prvú porovnávaciu skúšku a to síce, že ako rýchlo sa dokážeme napojiť. Tak začneme s JBL-kom, čiže pustíme stopky teraz. Zapínam. Tradičný zvuk, OK. Poďme sa pripojiť. Vyhľadávame ostatné zariadenia. Stále žiadne JBL. Už tu máme JBL Charge 5. A sme tam. OK, takže stopujeme. Netuším, aký to bol čas, ale však toto niekde uvidíte na obrazovke. A poďme sa teraz pripojiť na Rhythm Blast. 3, 2, 1. Štart. OK. Stláčam Bluetooth. Inak som dosť rád, že to nemá nejakú divnú animáciu zvukovú, že Bluetooth device is connected alebo niečo podobné, že zatiaľ to znie celkom tak akože dobre uhladené, ale toto pripájanie je trošku dlhšie. OK, sme tam. Ale hovorím, zvukový dizajn veľmi príjemný, akože fakt som prekvapený z toho, že možno keď sa povie, že niečo je zo supermarketu, že to bude nejaké lacné, také ošidené, ako by povedali bratia Češi, tak zatiaľ akože to pôsobí celkom tak solidne, že ani to nepôsobí ako nejaká strašná lacnota a hovorím, veľmi sa mi páči tento LED pásik, ale teda poďme na tú najdôležitejšiu skúšku, že ktorý ako hrá. Vidíte, že meracie zariadenia sú pripravené, máme tu Lucomer z Lidlu, čo je trošku nefér voči JBL, ale verím, že nebude na diaľku zaujatý. A pre istotu ešte budem meriať aj hlasitosť na Apple Watchkách, takže malo by to byť úplne OK. A taktiež dúfam, že táto pesnička, ktorú som našiel, je naozaj copyright free. OK, bez ďalších kecov, poďme púšťať, začíname na polovičnej hlasitosti. OK, takže to bolo prvých 30 sekúnd. Na Parkside sme videli zhruba nejakých 85, na hodinkách mi to ukazovalo väčšinou okolo nejakých 76-77 decibelov, čo je slušné. Tak a teraz to poďme dať úplne na maximum, dáme si tú istú pasáž a som zvedavý, že čo to spraví. OK, na hlukomery sme boli takmer na 100 decibeloch, na hodinkách na 90, čo je už celkom dosť hlasné, už som to dostal aj výstrahu. Takže som zvedavý, že či toto dokáže teraz prekonať Silvercrest. Máme tu Rhythm Blast, v podstate úplne rovnaký setup, s hlukomerom som ani nepohol, opäť si to budem kontrolovať aj na hodinkách, nemáme teda dve hodnoty a bez ďalších kecov poďme na to polovičná hlasitosť. OK, na hlukomery väčšinou okolo 81 decibelov, na hodinkách okolo 70, takže také normálne. Ale čo si všímam, tak tie basy tu nie sú také výrazné ako pri JBL-ku, ale však to uvidíme teraz pri maximálnej hlasitosti.
OK, zaujímavé. Osobne veľmi subjektívne cítim, že jednoducho tie basy nie sú také silné ako pri JBL-ku. Tam sa úplne triasol stôl, tu toto až také výrazné nebolo. Čo je inak celkom zvláštne, pretože máme tu väčší ten objem, že ten zvuk by sa mohol tak viacej rozprestrieť, alebo ako to povedať, ale nerobí to. Jednoducho je cítiť, že zatiaľ čo JBL-ko má výkon 40 W reproduktorov, tak tu sme iba na dvoch 15 W, čiže dokopy 30 W. Ale hlasitosť samotná, tak tu sme píkovali na nejakých 102 decibelov. Pri JBL-ku to bolo nejak 101 decibelov, takže zaujímavé. Dajte vedieť vy do komentáru, že ktorý reproduktor vám znel lepšie, ale úprimne to JBL-ko má si stále navrch, aj keď že by toto znelo o 110 € horšie, to úplne nie. Ďalším dôležitým údajom pri prenosnom reproduktore je, že ako dlho vydrží bez nabíjačky. V prípade JBL-ka máme 7500 mAh baterku, čo v prepočte znamená, že nejakých 20 hodín by mal vydržať prehrávať hudbu. Silvercrest má o niečo menšiu baterku, napriek tomu, že je výrazne väčší. Tu máme iba 5000, no a výrobca udáva, že by mal vydržať 15 hodín. Dostávame sa k finálnej skúške, a to síce k odolnosti oboch reproduktorov, pretože ich hodnotenie IP nie je úplne rovnaké, pretože zatiaľ čo JBL má IP67, no tak Silvercrest má iba IPX7. A je tam dosť zásadný rozdiel, pretože zatiaľ čo JBL je odolné voči vode aj prachu, tak Silvercrest iba voči vode. Ale keďže tu máme také šikovné upratovačky, tak nemáme tu príliš veľa prachu, čiže aspoň tu máme vodu. OK, takže máme tu takúto nádobku s vodou, nie je to 1 meter, ani ho tam nebudeme držať po dobu 30 minút, čo by mali oba reproduktory zniesť. Ale teda začníme s JBL-kom Charge 5. Stále hrá, vyzerá byť celkom v pohode. Môžeme aj zvýšiť hlasitosť. Toto vyzerá náhodou dosť cool. Možno to začnem predávať. Dajme ešte nejaké basy, nech sa uschne. OK, takže stále funguje úplne v pohode. Aj všetky tlačidlá, aj sa nešmíka, čiže tá guma na spodu funguje, takže poďme na Silvercrest Rhythm Blast. Začínam sa celkom báť, že či sa nám tá voda nevyleje, keď tam dám túto bakulu, ale uvidíme, takže púšťam opäť hudbu a poďme na to. Tesne, tesne, ale hrá ďalej. Toto neznie úplne dobre, úprimne. Dobre, mali sme to aj taký rybičkový aquamenovský remix. No, nepôsobil úplne presvedčivo, povedzme, v tej vode. Ale teda funguje stále aj v nezmenenej kvalite zvuku, takže poďme sa ešte povenovať exaktne tým cenám. JBL Charge 5 aktuálne stojí 179,99, no a Silvercrest Rhythm Blast, inak dosť divný názov, ale OK, tak je momentálne za 69,99. Akože ten cenový rozdiel je tam extrémny, ale musím povedať, že aj ten kvalitatívne jednoducho cítiť, že JBL v tom má dlhoročnú prax, ale hlavne aj tá odolnosť JBL voči nielen vode, ale aj prachu dokáže dosť závažiť. Keď pôjdete niekam na jazero, tak o toto sa budete bať o niečo menej. Ale teda dajte mi do komentáru vedieť, že ktorý reproduktor by ste si vybrali vy. Ak sa vám toto video páčilo, tak mu hoďte like a zahrajte si odber. Čaute.